najznámejší brazílsky drink, také mega sladká, bola dosť často vlastne nápojom tých otrokov. Obľúbeným miestom, kde si dať caipirinhu, je reštaurácia, ktorá sa nachádza, keď máte výhľad na Copacabánu, caipirinhu z kešu. Chutí to niečo ako chlebový banán, sa to volá, a ten je už skôr akože na vyprážanie. Káva je číslo 1 a odvážalo sa to vlastne do Európy. Turista sa ma pýta, kde si mám kúpiť dobrú kávu tu v Brazílii. Tak ja hovorím, že najlepšia káva brazílska je už dávno u vás v Európe. Tá káva chutí oveľa lepšie. Pestuje sa aj robusta, ale arabika je číslo 1. No a kakao v severozápadnejších oblastiach, keď si v Brazílii objednať cappuccino, veľmi sladkú kávu s čokoládou a so škoricou. No, tak by to bola fazuľovica. Feijoada. Pripraviť feijoádu trvá 3 dní. Kde je vlastne rozšľahané vajíčko, kondenzované mlieko. Citronová torta je tu veľmi populárna. Krém z marakuže. Na každej oslave brazílskej musí byť brigadeiro. To sú také bombóny, čo ľudia pijú, asi že pivo. Ja mám pocit, že sa z neho nedá opiť. To naše pivo je také husté, by som povedala. To brazílske pivo je také redšie. Ale nepovedia, že fuj. Chlapi hlavne teda majú radi aj túto tému. Vidíš, že ako sa usmieva, Marek? A vidíte teda brazílsky futbal. Všade, tade, kde sa pohnete, tak ten futbal sa hrá. Môj Palmeira, môj Palmeira, môj Palmeira.